Takže vítam vás na exkurzii. Čuďovo, pozrite sa. Toto je môj kolega Jose. Kurník, 130 km to už je dačo, že Čuňovo, toto už dáno Rakúsko. No neviem, o čom točíte to. Ospravedlňujem moju nepričetnosť, ale ideme, ako vidíte, 140 km za hodinu. Ukážem vás Joseho takometr. Ani tu rýchlosť nevidíte, ani ho nevidíte! Zrovne rýchlosť, ty proste nechutne rýchlosť, ani tak sa mi to nechcia zamerať. Poďte sa, ani to nevidíte. Predbiehame auta, pozrite sa na to. Vidíte to? Taká rýchlosť, že okolečko sme ich predbehli. Ale chceme rádiť, lebo už sú nás na štvrtým kusa a zrovne, že ideme moc rýchlo. A jak viete v Rakúsku, idú po nás policajti, ale nechcem ich ukazovať, sú za nami, asi 5 metrov a pred nami sú naši dva kolegovia, Figi a Vlado. To neuvidíte, to je dávno ryti už tu, už sa to neuplatí, no. Ale policajt to zrháme, to proti žijeme 230 a policajné auta maximálne 230, takže o 20 km prebiehame, sme dobrí, že? Áno, a ako vidíte, sily nám ubúdajú, ale máme tu aj Jonťák, pozrite sa. Je to tak. Áno, energie, taký náboj. Začiak metro v aute, ale za nám to prída niečo koní. Páno, to bude ďalšie auto, ale to nevadí. Živé sa blížime k nejakej lodi, ale žiadnu nevidím. Ten je už dále potrpený. Nevidíte, je tam? Je tam, no už. Nevidíte, no lebo už aj pozrieme, no. To už je tam. No viete čo? Prejdeme cez druhú stranu, až to preplávame. Alebo po bicykli. Viete, no. Videl som tu takú hrádzu. Ale čo ja viem? Neviem, či prejdeme. Tak to je to možné, že bicyklami ovo pôjdeme po hladine vody. Pôjdeme, prejdeme tak strašne rýchlo, že neutopíme sa. Normálne ani poriadne vidieť, jak sa točí. Big Bosco. Čože? Ten nahodil nitro. Pozrite, ako mu to parí. Hodáme, jo. Áno, ale stále nevidím cieľ našej cesty, už ideme asi pol hodinu. Jak pol hodinu? 2 hodiny, ale už mi z toho... No čo? Je to výkon. Keď sme obišli zemi dolu, už sme sa vyšli a vtedy sme to mesto našli. To sa hajzli. Obchádzame zemi dolu, pozerajte na to. No už jedno količko sme zase urobili a nevedeli sme na to miesto. Svine, skrýňa. Čiže dobíjame chodca, takže to asi zruším.